Vítajte. V tomto videu vám chcem teda ukázať, akým spôsobom je možné prebiť originál DJI batérie, ktoré sú ovládané a chránené firmwareom, ktorý vlastne riadí celý chod batérie, stráži napätie, stráži teplotu batérie, riadi balancovanie tých článkov pri nabíjaní. Začneme tým, pokiaľ chcete DJI batériu prebiť, musíte začať v mierne vybitom stave. Ako náhle by ste tú batériu nabili na plnú kapacitu v DJI nabíjačke, tá DJI nabíjačka vyšle do tej batérie signál o tom, že nabíjací proces je ukončený. Ten firmware v tej batérii ten nabíjací cyklus uzamkne a potom akékoľvek ďalšie nabíjanie alebo prebíjanie je absolútne neúspešné, pretože ten firmware proste nepustí ďalej. Takže máme tu batériu, ktorá je nabitá na nejakých 98%, čiže firmware by mal nás pustiť ďalej. Začneme tým, že na ďalšie nabíjanie používam klasickú RC nabíjačku. Tá klasická RC nabíjačka, tu má nejaké programy, vidíte LiPo batéria, LiPo Fe, LiPo Ion, LiPo AV a podobne. DJI batérie od roku 2017, myslím, prestali používať klasické LiPo články, aj keď v tom popisku udávajú, že sú to LiPo články. Nie, sú to LiHV články, to znamená, že stále sa jedná o nejaký článok na báze litiového polyméru, ale s tým rozdielom, že znesie nabíjanie na vyššie napätie. Štandardné lipovky sa nabíjajú na napätie 4,2 V na článok, vysokonapäťové lipovky, čiže LiHV, tie, ktoré sú tu v tejto DJI batérii, sa nabíjajú na 4,3 V na článok. Preto to aj vidíme, že tu nám máme LiHV batéria program. Keď si ju odkliknem, tak vidím, že 11,4 V je pri trojčlánku. Keby som išiel na schvál, dal tu na jednočlánok, tak vidíte, že menovité napätie je 3,8 V, pri lipovkách je 3,7 V. Na ďalšie dobíjanie tej batérie nepoužívam štandardné programy, pretože tie by mi nabili tu, aj keby som zvolil ten program pre vysokonapäťové lipovky, tak by mi ju nabili na maximálne tých daných 4,3 V na článok. Ale volím program tzv. Vlastný Battery Memory, kde si môžem naprogramovať nejaké vlastné hodnoty pre nabíjanie. A v tomto programe, to si ukážeme, mi umožňuje na vlastné riziko zmeniť to napätie, to výsledné napätie na článku. Čiže dám si Battery Memory, zvolím program 1, zvolím, že LiHV článok, ďalej 3S, trojčlánkový, pretože v tejto batérii sa nachádzajú 3 takéto články. Hej. Nabíjací prúd štandardne sa nabíja prúdom 1C. To znamená, že ak je toto 1480 mAh, čiže 1,48 A článok, tak by som ho mal nabíjať štandardne prúdom 1,48 A. Môžem nabíjať prúdmi väčšími, ak to výrobca umožňuje,
čím väčším prúdom budem nabíjať, tým rýchlejšie sa mi batéria nabije, tým rýchlejšie sa mi batéria zahreje. Keďže ja zahriať batériu nechcem, pretože budeme pokračovať ďalej v prebíjaní, tak úmyselne zvolím radšej nabíjací prúd menší, povedzme 1/10, to je tých 0,2 ampéra miesto 1,48. A o to dlhšie sa tá batéria bude nabíjať, ale nebude horúca. Bude pripravená pre ďalšie pokračovanie v tom prebíjaní. Takže mám nabíjací prúd 0,2 A zvolený, vybíjací prúd ma nezaujíma, vybíjace napätie na článok ma nezaujíma a toto je tá hodnota TVC Your Risk, čiže na vlastné riziko. Tú hodnotu, keď si odkliknem, tak vidím, že môžem ísť od štandardných 4,3 V na článok a môžem pridávať až na hodnotu 4,4. Keby niekoho zaujímalo, aj samotné DJI nabíjačky tú batériu jemne prebíjajú, pretože keď vieme, že vysokonápeťová lipolka má 4,3 V a DJI nabíjačka nabíja na 4,35 V na článok, tak je jasné, že aj samotné DJI volí jemné prebíjanie. Takže my zvolíme ešte trošku viacej, koľko nás tá nabíjačka pustí. Pustí nás maximálne na 4,4 V na článok. Odklikneme. Uložiť program. Program je uložený. Podržím. Program sa mi nahral. Máme LVH balance. Balance nie, lebo balančný konektor nemáme. O veškeré balancovanie, stráženie napätia, stráženie teploty batérie, jak som povedal, o všetko sa stará firmware tej batérie, či je v tomto štádiu nabíjania alebo aj pre jemného prebíjania. Nemusíme mať žiaden strach, pretože ak by čomukoľvek došlo, že by aj tá nabíjačka zblbla alebo niečo sa, že pokaziť sa môže čokoľvek, ten firmware na to zareaguje a to nabíjanie tej batérie preruší. Takže zvolím program nabíjanie, pripojím kábel k batérii a batériu zapnem, aby začal ten firmware fungovať. Čiže teraz je batéria zapnutá, rovnakým spôsobom zapínate, ako keby ste zapínali drona. Teraz je ten firmware pripravený, že všetko, čo poteče cez ten kábel, prejde najprv firmwareom a potom pôjde do tých samotných článkov tej batérie a ten firmware sa bude starať aj o to, aby tie články boli balancované počas celej tej doby toho nabíjania. Odštartujem nabíjanie, skontrolujem, potvrdím, varuje ma, že mám nastavené vyššie napätie, kliknem a začína samotné nabíjanie. Vidím, preblikáva štandardne, aké by bola batéria na DJI nabíjačke, zobrazuje mi nabíjací prúd, aktuálne napätie, ktoré je na batérii, prípadne si kliknem ďalej. Vidím, že batéria je už takmer na 100% nabitá a má 4,37 V na článok. Nastavili sme 4,4, tak bude ju nabíjať dovtedy, dokým nedosiahne to napätie 13,2 V, respektíve dokým nabíjanie nepreruší samotný firmware tej batérie. Necháme to bežať. Keď to skončí, povieme si niečo ďalej. OK, nabíjačka nám teda batériu
nabila, respektíve k prerušeniu nabíjaceho cyklu došlo na strane nabíjačky, nie na strane batérie. Znamená, že nabíjačka zaznamenala, že bolo dosiahnuté to nastavené napätie tých 13,2 V. Firmware by zrejme ešte viacej pustil. Ak by došlo k zastaveniu nabíjania zo strany firmwareu, tak proste tá nabíjačka vám vypíše, že došlo k prerušeniu kontaktu s batériou a tá batéria sa jednoducho vypne. Takže pre pokračovanie musíme naštartovať laboratórny zdroj, keďže moja nabíjačka neumožňuje nejaké ďalšie pridávanie prúdu alebo nejaké ďalšie vlastné nastavenia. Takže začnem tým, že odpojím si iba ten konektor takto z tej batérie, aby to bolo vidieť. Hej. Tak. A štartujeme laboratórny zdroj. Nastavíme si nejaké hodnoty napätia. To nám stačí 1,6 V. Hodíme si zdroj do skratu. Nedrží to tam. Tak, nastavíme si obmedzenie prúdu. Mali sme na nabíjačke nastavených 0,2 A, tak toľko zvolíme približne 0,25 môže byť. A budeme prebíjať povedzme na napätie 4,5 V na článok, čiže to je vo výsledku nejakých 13,5 V na celú batériu. Momentálne ju máme nabitých na 13,2. Takže obmedzenie máme nastavené. Nastavíme si tých 13,5. Tak. Pripojíme na svorky. Jedna. Druhá. Vidíme, že napätie nám okamžite pokleslo na 13,2 V, 0,25 A a svieti červená diódka, čo značí, že tam je odber. Aj to vidíme na tej batérii, že ten nabíjací cyklus ďalej pokračuje. Takže necháme tú batériu dobiť až do momentu, kedy nám to nabíjanie preruší samotný firmware batérie. OK, keďže firmware batérie nás ďalej nepustí, tak skúsime ho teraz trošku oklamať a pošťuchnúť do tej batérie ešte čo sa dá. Čiže na novo si hodíme ten zdroj do skratu. Až na to, že teraz si nastavíme nejaké 2 A. Či sa im to podarí, lebo robím to na tom malom konektore. Musíme asi zvýšiť trošku napätie. Takže dáme si prúdové obmedzenie na nejaké
2 A. Tak, máme nastavené prúdové obmedzenie na 2 A. Napätie. Vrátime sa na tých. Skúsime, začneme s tými našimi 13,5 V. Tak. Opätovne pripojíme batériu. A nabíjanie a firmware už prerušil. Vidíme, už blika jedna diódka, bolo prerušené. Musím zapnúť tú batériu. Prúdový odber tam je. Jak vidíte, pokaždé, jak sa to nabíjanie preruší, 0, to znamená, že nie, znova stlačím tlačítko na baterke, čím dojde k reštartu toho firmwareu a na pár sekúnd sa nabíjanie opätovne spustí. A toto je spôsob, akým do tej batérie natlačiť ďalšie a ďalšie napätie. Znamená, že nenabíjam žiaden odber, firmware je vypnutý, stlačím, dojde k reštartu a v tom momente začne batériu znova za pár sekúnd nabíjať. To je dôvod, prečo som tu nastavoval vyšší prúd. Keby som mal zvolený tých 0,2, tak tu by som mohol klikať asi hodinu, kým by som do tej batérie dostal niečo. Hej. Takže v tejto záverečnej fáze volím vyšší nabíjací prúd, aby som každou 20, 23 a 24 a 25 a 20, čiže zhruba 5 sekúnd tam tieklo nejaké napätie s nejakým prúdom a tú baterku som proste tlačil. A znova zatlačím a znova to vybehne. Skúsim trošku pridať na tom prúde. Skúsim trošku pridať na napätí. Na 13,8 a už to štartuje. Takto proste budem klikať a reštartovať ten firmware. A tú batériu dotlačať. Uvidíme, koľko nám potom ukáže, že koľko naviac sme do nej natlačili. Takže jak je vidieť, po pár klikoch, asi 2 minútky som klikal, dostal som sa už na nejakých 4,36 na začiatku, teplota batérie 23,5, to nič nenasvedčuje tomu, že by sa mala dojsť nejaká explózia alebo sfúknutie tej batérie, čiže stále je to relatívne bezpečné. Budeme pokračovať tom, čo som začal. Ako náhle vidím, nastavovali sme tu na maximálny prúd 2 A. Ako náhle vidím, že mi to klesa na nejakých 1,5, hej, pri tom klikaní tej batérie, tak zase jemnučko zvýšim napätie a pokračujem ďalej tak, aby sa to po každej hýbalo okolo tej dvojky, ktorú sme nastavili. Takže ešte ďalej ideme pokračovať, uvidíme, či sa nám podarí dosiahnuť tú hodnotu tých nejakých 4,4, hej, v odbere, respektíve 4,5.
Takže ďalšie 2 minútky klikania máme za sebou. Dostal som sa až na napätie 14,3 pri 2 ampéroch a vidíme, že 4,45 V máme pri odbere. Skúsime ešte ďalšie 2 minútky, či sa dostaneme na tú hranicu 4,5 V. Takže jak je vidieť, dostal som sa až na nejakých 14,5 V na prázdno, 14,4 v odbere pri tých 2 ampéroch, čo sme mali nastavené ako limit. Zapneme teda ovládač, zapneme drona a overíme si, koľko to teda je a na akú hodnotu sme sa teda dostali. Počkáme, až sa nám tablet spojí s ovládačom. A už sa spojil. Naštartujeme Go. Ešte sa nám musí prehodiť frekvencia, pretože tablet sa štandardne spojuje na 2,4, ale ja mám nastavené pevne spojenie ovládač dron na 2,4, takže tam dochádza k resetu potom. Pozrieme sa na batériu. 4,5 V pri 27 stupňoch. To znamená, že 27 stupňov po prebíjaní. Obávam sa, že žiadna explózia v tomto prípade nehrozila. Všetci chytrolíni, nechajte si takéto sprosté reči, pretože Lipolka nie je granát, že z ničoho nič exploduje. Tomu predchádza nejaké nafúkovanie sa článku, ktoré samozrejme nemôžeme vidieť, hej, a nárast teploty. 27 stupňov úplne to nezodpovedá tomu, že by tá baterka mala teraz sofort mi v ruke explodovať. Samozrejme to riziko tam je, preto som na začiatku tohoto videa hovoril, toto nie je návod, toto je ukážka toho, že to ide urobiť a kde sú limity tej batérie. A čokoľvek, kdokoľvek bude robiť, robí na vlastné riziko. Hej. Takže vidíme 4,5 V, dostali sme sa na tú hodnotu. Nie je problém. Graham Betts, ten myslím, že ťahá pri svojich rekordoch, keď lieta 30 km. Samozrejme používa rovnaký battery mod, jak používam ja, to znamená, že ďalšiu externú batériu 1850, ktorú rovnako prebíja originál DJI batérie, prebíja ich na 4,59 V, tuším, že. A potom dokáže dať tých 30 minút letu plného do výbitia. Ten stav, ktorý je tu na v miliampéroch, ten bol pre mňa nejaký metúci, pretože nárast napätia a kapacita sa nepohla. Graham ma uistil, že tieto veci, ktoré sú tam, sú chybné a ten firmware to nenačítava dobre, má to nejaké ako posledné údaje, ktoré si zapísal pri komunikácii so štandardnou nabíjačkou DJI.